Dobrý deň. V tomto videu vám rada ukážem nové zdroje inšpirácie na aktivity, ktoré môžete robiť so svojimi študentmi, možno počas vyučovania alebo v rámci mimoškolských vzdelávacích aktivít, ktoré sú zamerané na rozvoj digitálnych zručností. Pomôže nám v tom stránka Codeweek, či na oficiálnej stránke codeweek.eu máte možnosť v sekcii zdroje si vyfiltrovať tie zdroje, ktoré sú určené pre učiteľov, kedy sa nám otvorí celá knižnica už pripravených aktivít. Odporúčam si možno vyfiltrovať a zadefinovať, čo hľadáme. V prvej sekcii typy sú veľmi dobre spracované plány vyučovacích hodín. Ďalej si viete vybrať pre akú vekovú kategóriu a hľadáte aktivitu, či už sú to pre študentov, študentky základných škôl alebo stredných. Ďalej je tam filter zameraný na programovacie jazyky, na predmety, ohľadne ktorých by mali byť daná aktivita, ale aj rôzne kategórie. Tu zameriavam vás aj na aktivity, ktoré sú vhodné aj bez počítača. Posledný filter je už iba o tom, v akom jazyku by mala byť daný plán vyučovacej hodiny. Takže po vyfiltrovaní nám tu vlastne dáva rôznu ponuku aktivít. Ja vám ukážem detailnejšie, ako to vyzerá po otvorení, čiže vyberiem si napríklad túto aktivitu, ktorá je zameraná na úvod do programovaniu v Scratchi. No a takto detailne je tam vždy nejaký úvod a je tam stále aj video. Takže stačí si ho pustiť. Na chvíľku to spustíme. Týmto som vám chcela ukázať, že hoci sú videá v pôvodných jazykoch, vždycky tam sú titulky. A ďalej viete si otvoriť zase pre špeciálnu vekovú kategóriu už ten plán hodiny. Ja si vyberiem napríklad túto aktivitu Scratch pre študentov 1. stupňa základných škôl. A po otvorení mám k dispozícii na stiahnutie dokument, v ktorom je naozaj popísané veľmi detailne, na ako dlho je daná aktivita, pre koho je vhodná, čo budete potrebovať, ako danú hodinu viesť a rozdeliť si vlastne ten čas. Sú tam rôzne užitočné návody a linky, takže je to naozaj veľmi detailné a verím, že vlastne toto by vám mohlo uľahčiť tú prípravu na to, aby potom tá aktivita s študentmi a študentkami prebehla hladko. Takže toto bol návod na tipy zo stránky codeweek.eu. Ak dovolíte, ukážem vám ešte druhý tip a to je stránka code.org, čo je tiež naozaj skvelá knižnica rôznych aktivít. Momentálne vám ukazujem vlastne už jej hlavnú stránku, kedy je tam taký ešte mix tej slovenčiny a angličtiny. Je dosť netypické sa jazyk vyberá tu na spodku stránky, takže po vybratí slovenčiny už potom je ten pohyb v rámci menu oveľa jednoduchší. A tu nás zase v kategórii vyučujte je veľa materiálov pre vyučujúcich. Je tu vlastne aj nejaké vysvetlenie, že prečo vyučovať takéto predmety. A keď si preskúmame katalóg kurzov, tak tu sa nám zase otvorí naozaj veľká možnosť toho, čo môžete s vašimi študentami robiť na hodinách. A zase odporúčam asi ten filter, pretože tu sa dá zase vybrať si podľa toho, o aký vek ide. Sú tu ročníky 10, 11, 12, ktoré vlastne sú v našom ponímaní stredoškoláci, ale aj dobu trvaniu môžete vidieť, že sú tu lekcie, ktoré zaberú vlastne zo pár vyučovacích hodín, ale aj také, ktoré sú určené na oveľa dlhšie obdobie. Aj tu sa dá možnosť si filtrovať pomocou predmetu, ale aj zariadenia, čiže hardwareu, ktorý budete mať k dispozícii. Ja by som vám ukázala po otvorení aktivity, čo všetko tam nájdete. Čiže dám napríklad túto tému, ktorej sa budeme venovať umelej inteligencii a tomu, ako by mohla pomôcť oceánom. Táto téma zase obsahuje krátke video, ktoré je otitulkované a celý plán lekcie, ktorý viete vidieť v svojom zobrazení ako vyučujúceho, ale aj v zobrazení pre študentov. Študenti to majú ešte zjednodušené v tom, že oni to uvidia vlastne ako keby s takým tutoriálom, čo všetko majú robiť. Táto lekcia je naozaj robená veľmi
graficky a vizuálne príťažlivo. Je to veľmi intuitívne a pomocou tejto lekcie viete ukázať študentom, ako sa využíva strojové učenie. Tu je to prepojené aj s tou ekologickou témou. Takže ešte raz pripomínam code.org, sekcia Vyučujte je ďalším zdrojom nových aktivít, ktoré môžete vyskúšať. Ideálne počas Code Weeku, ale vlastne tieto inšpirácie vám ostávajú počas celého roka. Ďakujem za pozornosť.